Krištálové krídlo, take prvý. Je tam niekde hore trumpetista? Čo budeš hrať ty? Ja som išiel tento park. Poďme na to. Dalibor Karvaj. Že by Ivan Schiller. Rasťo Štúr. Ľubica Čekovská. Michal Novinsky. Ale môžu byť iba traja. V kategórii hudba sú nominovaní. Huslový virtuóz Dalibor Karvaj. V roku 2016 vydal album Dalibor Karvaj Piotr Ilič Čajkovský v spolupráci so Symfonickým orchestrom Slovenského rozhlasu. Svojím interpretačným umením patrí k celoeurópskej špičke. Aké je to byť taký dobrý... Je to dobré. Každá nominácia na nejaké ocenie samozrejme je krásna. A už ma to ešte nabudí, aby som pracoval ešte viac. Rastislav Štúr, popredný slovenský dirigent. V roku 2016 naštudoval prvé uvedenie opery Antonína Dvořáka Rusalka v čínskej metropole Peking. A Ivan Schiller, umelecký vedúci súboru Cluster Ensemble, ktorý je nominovaný za realizáciu výnimočného albumu Cluster Ensemble Plays Philip Glass. Stále cítim veľkú radosť, keď tvorím hudbu, keď rozmýšľam o projektoch. Pri tých všetkých zodpovednostiach, ktoré mám, si stále uvedomujem, že hudba tvorí kľúčové miesto v mojom živote.